Dobrý deň, takže vítam vás v prvom videu z hry Call of Duty MW3. Mám tu aj hostia, Denka. A co kameruješ? Zdravím vás. Takže v prvom videu mám pre vás pripravené Special Ops Survival. Takže začiatku nám stačí trokolníka. A čo, Denko, ako sa máš? Hovor dačo o survival móde. Čo to je zač? Survival mod je to o tom, že proste kto čím dlhšie prežije, je to iba o prežití. A čo je lepšie, survival alebo misie? Mne viacej bavia misie, lebo má to aj hlavu aj petu, aspoň tam o niečo ide, ale ani survival nie je zlý. Jaj. A hrávaš biliard? Hrávam biliard, hlavne u veľatohu ubíva sa. Takže ty si veľa? Nie som zvedať, som z terebesu, ale občas si zajdem aj do veľat. Pochodiť s kapom hore dole. Doprava doľava. Mal pristočiť aj host kapov spolu s nami toto video, ale dnes to nie je, má technické problémy. Hraje po nete Call of Duty. Áno, hraje po nete Call of Duty. Takže tak. Dutyjem, ospravedlňujem sa, uvidíte ho v ďalšom mojom videu. Dorite, ideme, tu máme ísť. Team, be advised, intel shows enemy strong points near your position. Dobre, tu sa sme. Denko, pohovor nám dačo o sebe. Myslím si, že Malacky sú dobré mesto. A myslím si, že krásna hovorka je pekný hrad, len škoda, že vyhorel. To je dosť škoda. To škoda. No kto ho zapalil? Cigáni svine. Ty si rasista? Nie som rasista, ale aby som ich neoboznával, tak to zase tiež, nie? Vieš? Máš ich rád? Mám ich rád. Tiež sú to ľudia, vieš. Ale prejdime herným plánom k hernej činnosti. Takže Denko, aké ty hrávaš hry? Čo si najradšej zahráš? Poľovnícke. Poľovnícke? Viko si rád zahrá streľačky. Svinia! Ale Viko má rád aj športové hry, ako napríklad FIFA, ktorá sa mi momentálne dozobala a nejde mu. Ale to nevadí, Viko popraví všetko. Ty si z východu? Ja som z východu, práve východňar srdcom ako šariš. Co kameruješ? Tu nás si môžeme zakúpiť nejaké zbrania, ako vidíte. Takže kúpime si. Je to dobrá zbraň, mám z ňou dobré skúsenosti, je to herná hlavne. Veľmi dobre sa mi z ňou hraje. Počkajte, niekto mi volá. Áno, co je? Nemôžem, točím videjko. Potom sa ozvem. Dobre, takže telefón vybavený a prejdeme.